By si niekto mal. Pozri sa do národka. Čo máme robiť? Veľmi vylez. Teraz ja padnem, keď sa postavím. So zavretými očami? Hore. Postav sa. Hysterický smiech. No poď! Poď ťa pridržím. Postav sa. Ja sa strašne Postav sa. Musíte sa odvihnúť, ona sa nepostaví. Poď, stojíš. Poď. Ale postav sa hlavne hore. Tak. Postav sa hore na zavradze. Tak. Poď. To dáš? To dáš? To dáš. 3, 2. No ešte jeden pokus. Poď, dáme sa. Odpočítame to od 5, že si to ty. Poď, Poďte sa postaví. 10. Postavíme sa. Poď, iba sa postav. Postav sa. Poď. Tak. Pekne. 4, 3. Neskočila, sočí.